Cieľom projektu je pomôcť regiónom a mestám lepšie koordinovať aktivity zamerané na adaptáciu na zmenu klímy. Mesto Košice v spolupráci s Technickou univerzitou nainštalovalo na vybraných 7 základných školách meteorologické stanice. Merajú základné meteorologické údaje, ako je napríklad teplota, vlhkosť vzduchu, prúdenie vzduchu, ale taktiež aj tuhé znečisťujúce látky. Údaje z týchto meteorologických staníc študenti a pedagógovia na školách budú využívať vo svojom vyučovacom procese. A mesto Košice tieto dáta bude využívať vo svojom rozhodovacom procese, či už čo sa týka kvality ovzdušia, zelenej infraštruktúry alebo dopravy.